Prečo by ste mali venovať pozornosť HPV vírusu? HPV vírus je veľmi rozšírený vírus, je to vlastne skupina vírusov, ktoré vyvolávajú u človeka rozličné ochorenia od bradavíc a v tých najzávažnejších prípadoch až rakovinu, najmä rakovinu krčka maternice a konečníka. Je to vírus, s ktorým sa počas svojho života stretneme skoro každý. V tých lepších prípadoch, pri veľmi dobrej imunite, si s ním náš imunitný systém poradí a zmeny, ktoré spôsobí, sa dokážu vyhojiť. V tých závažných prípadoch jeho infekcia môže končiť rakovinou. Dobrou správou však je, že máme pred ním účinnú zbraň, ktorou je očkovanie. Pokiaľ zaočkujeme deti, teda dievčatá aj chlapcov v čase, keď ešte nemôžu byť týmto vírusom infikovaní, tak dokážeme takmer na 95% zabrániť vzniku rakovine. Optimálne je očkovať deti medzi 12. a 15. rokom života, teda v čase, keď ešte nemohli byť infikované. A v tomto čase je očkovanie detí aj plne hradené zdravotnou poisťovňou. Stačí, keď sa opýtate na bližšie informácie svojho pediatra alebo gynekologa. Preto prosím, povedzte nie HPV, povedzte nie rakovine.